Môžete aj pobehať s tou vonou. Toto by sa mohlo dať dole pustiť, do tej dosky, nie? To je tá stredná páka. Hop, trošku nakloní, dozadu. Musíte sa trošku nakloniť dozadu, aby sa dalo oprieť dolu. Tak krajná páka, krajná. Trošku naspäť, ešte matky tam chytia. Alebo hranou tam dať, nie? A tak, do hranou. Možno, tak aby sa neprekočila, ale aj tak do stredu chodte s ňou. To je tá krajná pačka, tá krajná celkom. Tá. To je sklápanie, čo? Posú vietore. Toto trochu hore. Nemusíš celkom, aby sa to páči. A trošku dávod zatočte. Túto hlavu. Môžete aj opačný. Dobre, nehajte ju takto a skúste s ňou, tou lafetou. Lafetou posunú sa. Neviem, stredná páka to je? Dopredu. No, dajte dopredu. Ste našikme vrty. Dobre, a skúste teraz pobehať týmto. Tak. Dobre. Hadičky nechytajú nikto. Tuto stačí tak na stred, aby... Tuto je hadica ešte zadrotovaná. Ešte si to pofotím. Ešte postavíme ešte raz.